Pekný podvečer vám všetkým. Vítajte na ďalšom webinári Akadémie AMAVED, ktorý organizuje Asociácia pre mládež, vedu a techniku. Moje meno je David Richter a spolu s našou hostkou, pani učiteľkou Luciou Dovalovou, vás budeme sprevádzať v tomto webinári. A tento webinár môžete sledovať aj na Facebooku a môžete posielať aj otázky alebo prípadne ďalšie námety k téme priamo do chatu pod videom a vy, čo ste tu v Zoome, tak priamo do chatu v Zoome. Pani učiteľka Lucia Dovalová učí chémiu a výtvarnú výchovu na základnej škole v Badíne, vedie chemický krúžok Kremík, ktorý patrí aj k AMAVED klubu 937. Okrem práci s deťmi sa venuje aj modrotlači, jednou z troch modrotlačiarov na Slovensku a taktiež sa venuje aj fotografovaniu. A dnes nám predstaví veľmi atraktívnu a zaujímavú tému spojenia umenia a chémie. Mňa to samého veľmi zaujalo, pretože som nikdy kresliť nevedel a ani nechcel a nechcel som to ani skúšať, ale pani Dovalová mi verím aj povie to, že nemusím vedieť kresliť na to, aby som dokázala robiť umenie. Tak nech sa páči, pani Lucia. Ďakujem krásne za slovo. Dúfam, že ma počuť, teda všetko je v poriadku. Ďakujem za privítanie a teda skúsim presvedčiť aj vás, aj vás všetkých ostatných, že s tou výtvarnou výchovou a vôbec umením to nie je také náročné a zložité a že sa to naozaj veľmi krásne dá spojiť v mojom prípade s chémiou, s takou menšou vedou na základnej škole, ale verím, že v mnohých prípadoch aj s inými predmetmi, ktoré sa vyučujú. Takže teraz by som dala zdieľať prezentáciu. Tak už ju vidíme. Áno. A už je na celú obrazovku. Dobre, tak už je na celú obrazovku. Tak, predstavená som bola, tak by som začala vlastne už o tom, čo by som vám dneska chcela povedať o tej chémii a o tom umení, o tom spojení. Nechcem sa zamerať na nejaké metódy a formy, ako to v tých prírodovedných predmetoch hlavne má vyzerať, ako čo sa má používať, akými smermi ísť, ale skôr by som chcela rozprávať o tých mojich skúsenostiach, že čo sme si my vyskúšali, čo beží fajn, možno čo sa nám tak celkom nepodarilo. Potom tiež vám neponúknem návody nejakých tých experimentov, ktoré robíme, ale viacej to bude o tej inšpirácii, ako by sa to robiť dalo a teda môžete si brať nejaké nápady od nás, čo sme vyskúšali. No a inovatívne trendy, tak tie sú hlavne tá badateľsky smerované aktivity jednak v tých prírodovedných predmetoch, čo je veľmi dôležité a ja si myslím, že toto má byť prioritne súčasťou všetkých prírodovedných predmetov. Ale tiež sa nechcem tomuto nejako špeciálne venovať. Možno, že to bude viac menej o takých mojich víziách, o predstavách, ako by som si predstavovala nielen prepojenie prírodovedných predmetov medzi sebou, ale aj s tým výtvarným svetom napríklad, že to ide a že vôbec to nie je také zložité. Na úvod som tu dala taký obrázok, ktorý hovorí mne určite veľa a verím, že počas môjho rozprávania sa aj dozviete, že o čom je tento obrázok. Takže témy, o ktorých by som chcela viacej rozprávať, rozhodla som sa pre také štyri naše chemicko-výtvarné projekty, hoci naozaj venujeme sa množstvu menších aj väčších vecí, ale tieto štyri možno preto, že sú také rozsiahlejšie a možno preto, že venujeme im už nejaké dlhšie časové obdobie a máme za sebou už množstvo výsledkov. Čiže kryštalizácia a polarizácia by bola prvá téma. Potom si povieme niečo trošku o pigmentoch, ktoré pripravujeme na chémii a využívame ďalej. A o prírodnom papieri. Toto je možno taká najbežnejšia ešte téma, ktorá, alebo projekt, ktorý sa dosť často robí na školách, však prírodný alebo recyklovaný papier sa vyrába. Ale trošilinku z iného uhla pohľadu sa na ňu pozrieme, čo sa s ním dá dokázať. No a modrotlač, bolo tu spomenuté, že patrí medzi tých modrotlačiarov, ktorí na Slovensku existujú a pracujú. Takže ja som sa snažila tú modrotlač priniesť aj tým mojim deťom do školy a tiež naše výsledky sú krásne, čiže o tom porozprávam. No a viacej už nestihnem, verím tomu, že vôbec tieto štyri témy si stihneme porozprávať, ale kebyže aj nie,
tak ja mám vytvorenú takú chemickú stránku. Volá sa Mladý chemik. Je to tiež v rámci nášho AMAVET klubu, pod ktorý patríme, pravdaže. Čiže čokoľvek, čo by som nestihla, alebo chceli by ste vedieť aj viacej informácií o týchto našich projektoch, prípadne konkrétne aj nejaké tie postupy k experimentom, tak veľké množstvo naozaj na tomto Mladom chemikovi nájdete. Takže môžete si to potom prípadne kedykoľvek pozrieť. No, prvou témou bude teda tá kryštalizácia. Vybrala som ju, kryštalizácia a polarizácie. Vybrala som si túto tému ako prvú, hlavne preto, lebo je to nie náš najstarší projekt, ale robíme ho už pár rokov, ale je to, povedala by som, že náš najväčší projekt. A práve táto úvodná foto, ktorú som sem dala, chce povedať o tom, že my sme sa s týmto projektom dostali skutočne aj do sveta, za čo som veľmi vďačná. A som vďačná aj vôbec za tie všetky deti, ktoré sa za tie roky do tohto projektu mohli zapojiť a mnohé veci možno lepšie pochopiť, vyskúšať si, proste byť toho súčasťou. Čiže kryštalizácie a polarizácie. No, tento projekt nielenže spája vedu a umenie, ale možno treba začať tým chemickým, že čo sa v ňom nachádza to chemické a z čoho sme vychádzali. Kryštalizácia je to, hádam, jedna z prvých tém, ktorá sa na chemii učí ako metóda oddeľovania zložiek zmesi. No a ja deti učím, že nie je to len tak vytrhnuté z kontextu, že je to téma alebo látka na chemii, ale naozaj ju pozorujeme všade okolo nás, v našom živote. A mám tu také drobné obrázky, ktoré predstavujú napríklad kryštalizáciu, hoci táto na obrázku je robená v laboratóriu, ale predstavuje tvorbu krasových útvarov. Tuto celkom na kraji máme zase kryštálik soli, čo hovorí o tom, že naozaj aj tá kamenná soľ v prírode vznikala kryštalizáciou. No a tento obrázok bližšie k stredu je znázornený na ňom horúci ľad, ktorý je princípom fungovania vankúšikov na zohrievanie takých turistických, možno ich poznáte. Čiže aj toto je to praktické využitie kryštalizácie. Toto sú veci všetky, ktoré s deťmi robím, sú to obrázky z našich experimentov, ale pozrieme sa teda na tú kryštalizáciu trošku z iného uhla pohľadu. Čiže na začiatku, keď hovoríme o kryštalizácii, musíme si povedať aj s tými deťmi, že keďže je to metóda na oddeľovanie zložiek zmesi, ale aký je tam princíp, aké sú tam podmienky, že látky musia byť schopné kryštalizovať, že tam musí byť vytvorený nasýtený roztok. Toto si všetko vravíme, ale si to aj vyskúšame. Mám tu pofotených zo pár mojich detí. No a keďže v tom našom chemickom kabinete mám dosť chemických látok, tak sme skúšali. Samozrejme, človek už dopredu vie, že čo je schopné kryštalizovať, čo nie. Čiže aj deťom som to tak trošku pod nos dávala, že toto by sme mohli vyskúšať a toto. Tak sme skúmali rôzne látky schopné kryštalizovať. A vidíte podľa obrázkov, že naozaj čo látka, to iné kryštáliky. Tak sme pozorovali ich tvar, ich veľkosť, možno aj to priestorové rozmiestnenie. A neviem, či poznáte niečo také ako, my sme to nazvali zázračné kryštály a myslím, že komerčne sa to aj tak nazýva a je to súčasťou takých sád laboratórnych pre deti, ktoré sa predávajú. Nikdy som takúto sadu neskúšala, nemala, ale povedala som si, že prečo by sme to my nemohli vyskúšať ako chemici v tom našom labáku na tých hodinách chémie, niečo také si pripraviť, aby deti pochopili, lebo mnohé hneď sa mi hlásia, ja také mám doma, ja som to robil, ale mnohým zase, že to vôbec nevyšlo, že to tak nefunguje, ako by to malo, tak sme si to vyskúšali. Keďže sme skúmali rôzne látky schopné kryštalizovať, prišli sme na to, že jedna z nich, konkrétne toto bol dihydrogen fosforečnan amónny, je schopná kryštalizovať takých priestorových útvarov do ihličiek, ktoré sa rozmiestňujú do tváru takých ježkov, ako to vidíte presne na týchto obrázkoch. A tento obrázok je už náš výsledok. Toto v týchto flaštičkách je to, čo sme my vytvorili s tými deťmi. Samozrejme, vybrala som najkrajšie fotky, čiže nie každému to vyšlo úplne super. Niekomu menší ježkovia, väčší, menšie kryštáliky, tenšie, hrubšie a tak. Ale skúšili sme si to a vyšlo to.
No a potom možno geografi by lepšie poznali niečo také ako geoda, čo je kamenné vajce, v ktorom vznikali kryštáliky tej látky, ktorá tam kryštalizovala, počas milióny rokov. No a mňa to tiež tak oslovilo, že či by sme nemohli niečo také podobné pripraviť, samozrejme za znesiteľnú chvíľu, toto trvalo 2 týždne, a bolo by to aj pekné, aj okumilé, aj by sme si vyskúšali, ako to v tej prírode funguje a mali by sme z toho zážitok i radosť. Tak tie kamenné vajíčka sme si spravili zo zmesi cementu, piesku, nejaký čas to muselo teda tvrdnúť a tiež bola tam nejaká tá tepelná reakcia, čiže aj to sa dá na tom vysvetliť. No a potom už tuto dole vidíte, že naliali sme do toho nasýtený roztok a už na hladine aj začal kryštalizovať. Za tie 2 týždne nám tie kryštáliky naozaj vyrástli. Preto to, že sú sfarbené do modra, to je spôsobené tým, že použili sme k tomu v ďalších krokoch aj tie pigmenty, o ktorých budem neskôr hovoriť, a skúsili sme, že čo tie pigmenty spravia. Hoci vieme, že kryštalizácia ako spôsob oddeľovania zložiek zmesi dostávame chemicky čisté látky, ale bez tak tie čiastočky pigmentov tam trošku ostali a sfarbili tie kryštáliky. Keďže s tými kryštálikmi sme experimentovali dosť dlho, pripravili sme naozaj veľké množstvo rôznych kryštálikov. Neboli len bezfarebné, ako tento, tuto je vinný kameň, ale bola to modrá skalica, bol to ferikianit draselný, červené kryštáliky dokonca. Tak sme premýšľali, čo ďalej s nimi, či by sa nedali ešte nejako využiť, nielen tak založiť do šuflíka. No a čo tak vytvoriť si niečo také pekné zase, čo by sme zase spojili tú chémiu s výtvarnou, alebo aj s tou ručnou prácou, tak sme sa podujali na prípravu šperkov. Drôčiky, skúsili sme aj cínovať, omotávať potom aj tie kryštáliky. No a vytvorili sme naozaj veľmi krásnu sadu šperkov. Znova nemám tu všetky obrázky, naozaj len zo pár takých ukážkových. Jeden taký krásny projekt sme zrobili. To mali deviatáci za úlohu vybrať si každý niečo za tie roky, čo ho zaujalo, a spraviť o tom svoj vlastný projekt. Tak práve táto dievčina, ktorú mám na fotografii, si vybrala tému šperk. Robila tie šperky rôznymi technikami a zároveň aj tieto kryštálikové. Čiže napestovali sme jej kryštáliky, nerobila to sama, zase to bola taká spolupráca s druhými deťmi. Napestovali sme kryštáliky tých rôznych farieb. Ona si navrhla šperk, aký by chcela vytvoriť, a skutočne ho aj vytvorila. Toto je už jej výsledok. S týmto šperkom bola aj úspešná, mám tu vyfotený diplom, získala prvé miesto v jednej celoslovenskej výtvarnej súťaži a dokonca táto dievčina, teraz ju to tak oslovilo a tak ovplyvnilo, že dala sa na štúdium šperku. Je síce len prváčkou, ale už je tam, už má tú cestu svojim životom v tomto veku jasnú a študuje šperkárstvo. Takže aj takéto niečo sa môže pri tomto spájaní týchto rôznych tém udiať. No, prechádzam vlastne k tým polarizáciám, čo sa týka tej témy kryštalizácie. Neviem, či viete, čo sa z nielen kryštálikami, ale vôbec ako s niektorými látkami stane, keď ich vložíte do polarizovaného svetla. Ono, toto je aj tak dosť ťažká téma pre tých základkárov, možno lepšie by to vedeli vysvetliť fyzikári, ale nás oslovilo to, že vlastne keď sme skúmali tie kryštáliky a dali sme ich do toho polarizovaného svetla, ktoré som im tak jednoducho ja vysvetľovala, že to je svetlo učesané, tak niektoré začali hrať farbami. Boli dúhové, naozaj ako má farby dúha, tak proste všetky tam boli, môžem aj ukázať. Tu je priehľadný kryštálik a keď sme ho položili do polarizovaného, tak naozaj takto sfarebnil. Naše prvé pokusy v tomto skúmaní boli také, že ja som mala taký starý počítač, teraz sú už síce aj nové také, ktorým sa dá vyklopiť celkom obrazovka. Nasvietila som si tam biely dokument, Wordovi, alebo proste bielu obrazovku, aby sme mali to biele svetlo, čo je podstatou pri tej polarizácii. Je tam najlepšie biele denné svetlo.
No a keď sme to robili v kabinete, kde alebo v labaku, kde nemám veľa svetla, tak sme to takto riešili. Polarizačnú fóliu vlastne ten notebook už mal na obrazovke jednu. Na to sme položili, tuto vidíte, kryštalizačnú misku. V nej boli kryštáliky, ktoré sa nám tam vytvorili, vykryštalizovali. A to sme prekryli druhou polarizačnou fóliou. A už na mobile tohto dievčatka práve vidíte, že ona tam má odfotené niečo farebné. Čiže toto boli také prvé wow momenty, keď deti zistili, že tie priehľadné kryštáliky môžu byť farebné. No a neskôr na tomto obrázku je to ešte krajšie znázornené, lebo tu sme už použili polarizačný filter z fotoaparátu, ktorý je okrúhly, ktorý sa dáva na objektív. No a keď som to takto položila s tými deckami, toto robilo jedno dievčatko na svoju vzorku, tak tu pekne ona to odfotografovala tak, že pekne vidno aj časť kryštálika nepolarizovanú a časť, ktorá je už polarizovaná. No a potom sme hľadali v tých fotografiách aj nejaké tie abstraktné veci. Ja neviem, čo vám toto pripomína. Nám to pripomínalo dve dračie hlavy. Každá inej farby, má to oči, tuto zuby, tuto je jedna, tu druhá. Čiže už sme mohli aj fantazírovať a povoliť úzdu tej fantázii. Zo začiatku teda sme začali tie kryštáliky aj fotografovať. Zo začiatku znova tu bola výrazná jedna dievčina, ktorá išla tiež študovať týmto smerom fotografiu. Tak fotografovala riadne fotoaparát. No vidíte, že tu máme takú skladačku, starý mikroskop školský. Z boku svietime bielým svetlom cez polarizačný filter. Tu sa odráža cez zrkadielko, prechádza to cez vzorku a hore pred objektívom na okulári je položený druhý polarizačný filter. Na to sme museli nejako napasovať foťák cez redukcie, dokonca je tam prilepený lepiacou páskou, aby sa nám to nedrglo. Poriadny zoom to muselo mať, aby teda sme niečo vedeli a videli odfotografovať. No a takto vzniklo veľké množstvo fotografií krásnych, s ktorými sme neskôr mali aj výstavy, ale o tom trošilinku neskôr. Neskôr som sa rozhodla, že nemôžem toto nechať len pri nejakej úzkej skupinke detí na tom chemickom krúžku, lebo naozaj množstvo vecí, ktoré robíme, je sústredené hlavne na ten chemický krúžok. Ale spravila som túto polarizáciu aj súčasťou praktického cvičenia v chémii, keď preberáme kryštalizácie. Čiže oni, keď si vytvoria tie deti vzorku kryštálikov, tak môžeme to pozorovať aj v tom polarizovanom svetle. A tu celkom na kraji vidíte už viacej detí, mikroskopy. No a keďže už toľko foťákov sme nemali, tak si to fotili mobilmi. A potom sme to nejako spracovávali. No už to neboli také kvalitné fotky na výstavy, ale bol to minimálne pre nich zážitok a zase mohli niečo iné, nové vidieť. No, keďže sme mali množstvo fotografií, tak som ich potom preniesla na výtvarnú výchovu, ktorú som tiež učila v tej dobe. Teraz sa neučí, lebo sme všetci dištančne, takže od výtvarnej trošku majú deti pokoj. No a až si všimnete detailnejšie tieto obrázky, v strede je fotografia práve toho kryštáliku v polarizovanom svetle, ktorý decká odfotili. Na obidvoch týchto obrázkoch v strede je fotografia. A ďalšie deti práve na tej výtvarnej mali za úlohu tieto fotografie domaľovať, dokresliť. Čiže zase podľa svojej fantázie vznikali takto rôzne abstraktné obrázky. Tuto celkom na kraji zase napríklad, toto bolo súčasťou labáku. Čiže nie len fotografovali, ale aj nakreslili to, čo videli v mikroskope. Aj k takémuto som ich chuďatka moje donútila. Ale vidíte, pán Richter, že toto akože používať farbičky a nakresliť to, čo vidím, to sa dá, to ako nie sú nejaké konkrétne kresby, sú to abstrakty a toto ja si myslím, že to dokážu mnohí. A ešte neskôr jednu vec pripomeniem, dúfam, že nezabudnem. No a potom sme vyvinuli aj takú spoluprácu so Zuškou, základnou umeleckou školou, a poskytli sme im naše fotografie kryštálikov v polarizovanom svetle a oni ich poprekreslovali, popremaľovávali na textil, na šaty.
Čiže toto bolo úplne skvelé, naozaj, že skutoční výtvarníci, nielen my na základnej škole, čo sa tu len hráme, ale tí skutoční výtvarníci, ktorí k tomu majú naozaj lepší vzťah, dokázali niečo takéto si vziať od nás chemikov a spracovať, pretvoriť. A myslím si, že možno, že to malo potom už aj takú lepšiu, takú pridanú hodnotu. No a toto bol, tieto obrázky, čo sa na spodku vysvetľujú, to bol taký náš pokus. Tento som robila zase len s pár deťmi, lebo bolo to hlavne finančne náročné, čiže to bolo viac menej také jednorázové, že tie naše kryštáliky z fotografie sme preniesli do počítača, kde sme v grafickom programe, alebo aj nie v grafickom, to sa dá, proste poskladali fotografiu v rámci súmernosti. Vlastne táto fotografia je len tento jeden obdĺžniček a vznikli nám rôzne vzory. Keď sme tieto vzory namnožili, našla som firmu, ktorá nám to bola ochotná, nie zadarmo, za peniaze, musela som zháňať na to, vytlačiť na látku. No a z tej látky som potom deckám, to sa už priznám, že ja som pošila kadejaké tie vecičky a pár kúskov, ale tak mali sme z toho rado, že mali svoje vlastné vzory nejako takto zužitkované. Keďže sme okolo tých kryštalizácií a polarizácií naozaj spravili veľa práce, mali sme krásne výsledky, tak povedala som si aj na povzbudenie členov nášho Amabet klubu, že bola by škoda nechať si to len takto pre seba a išli sme s tým v prvom rade do súťaže Festival vedy a techniky, ktorý robí samozrejme Amabet. No a bol to náš prvý kontakt s touto súťažou. Jednak sme sa tam strašne dobre cítili a mám nielen na toto prvé stretnutie, ale všeobecne na tieto všetky festivály vedy a techniky, ktoré som s deckami zažila, veľmi dobré spomienky. Boli to skúsenosti nielen pre tie deti, ktoré mi sami povedali, že super, že našli si tam kamarátov, mohli sa porozprávať, čeličo nové vidieť, ale bola to obrovská skúsenosť aj pre mňa ako učiteľku. Čiže naozaj odporúčam, kto sa môžete, zapojte sa. No a nebolo to márne. Ten prvýkrát bolo to úplne super, že sme dostali cenu dekana prírodovedeckej fakulty Univerzity Komenského. Takže hneď na začiatku takýto úžasný úspech pre nás, základnú školu, čo som si nesmierne vážila. Tohto chlapca aj dievčinu, ináč tí sú už stredoškoláci, už pomaly aj končia, čiže nebolo to tak, teda bolo to už dosť dávno, ale zážitky pretrvávajú. No a okrem toho, keďže sme mali naozaj, ako som povedala, veľa fotografií, aj veľa tých našich skúseností, mali sme čo ponúknuť, mali sme o čom rozprávať v celom toto našom projekte, tak sme absolvovali toho veľa. Zúčastnili sme sa jednak s fotografiami mnohých súťaží. Vidíte, že aj pekné miesta sme tam získali. Mali sme výstavy dokonca aj v Čechách niekoľkokrát. Bolo to v Prahe, v Hronove a u nás doma v Badine, v Bystrici, Kremnica, Bratislava tiež niekoľkokrát. Dokonca, čo bolo tiež super, sme sa dostali na Milsad Ese do Gdyni, do Polska. No a tam, hoci je to taká vedecká prezentácia projektov, nesúťažná, vymysleli tam v tej dobe, bolo to 2018, hlasovanie verejnosti. No a práve náš projekt, ako to tie moje deti tam prezentovali, lebo každý musel na tom pódiu prezentovať projekt, tak si ich tak viacej možno všimli a naozaj dostali tú prvú cenu od divákov, čo bola super skúsenosť pre nie, ešte ani po anglicky vtedy dobre nevedeli, ale zvládli to. Takže tiež som bola za to rada. No a prechádzame k ďalšiemu projektu alebo k ďalšej takej tej väčšej téme, pigmenty. Tu by som začala takou vecou, že raz, ja si už nepamätám, kedy to bolo, ani kto to bol, kto mi to povedal, mi povedali, že prečo ja používam pri deťoch také zložité názvy. Myslel tým konkrétne, že slovo pigment. Že tomu deti ani na výtvarne ešte nemôžu rozumieť, že pigment. Však oni robia s farbami a tak, oni nevedia, čo je to pigment. No a ja som si vtedy povedala, aby som to tak obhájila, však prečo by som ich to nenaučila používať správne slová, teda
ako vrečou s nimi rozprávate, tak takú sa naučia a potom to budú bežne používať. A ja si myslím, že teraz už by ste medzi deťmi, ktoré učím, asi nenašli nejaké, ktoré by nerozumelo slovu pigment. A ešte ako im vysvetliť, že teda čo tej farbe dáva farbu, prečo je tá sýta, prečo tá menej. No práve kvôli tomu pigmentu, ktorý obsahuje alebo ho neobsahuje. A toto si naozaj ja dávam záležať aj na výtvarnej, aby sme používali farby naozaj kvalitné, čiže také plnohodnotné, plnofarebné. Takže, znova začnem s tou chemickou stránkou. Pigmenty, ako budete vidieť postupne, ako budem ukazovať, tak vyrábam alebo syntetizujeme rôzne, hoci ešte sme zatiaľ iba v tejto škále týchto odtieňov. No ale už na tomto všetkom si môžeme vysvetliť mnohé chemické deje, tie chemické reakcie, či sú to zrážacie, dokonca redoxné, rýchlosť chemických reakcií, ako beží, či my môžeme ovplyvniť, tepelné zmeny tiež tam fungujú. Potom pigmenty, keď vytvoríte alebo syntetizujete nejaký, tak ostane v zmesi, napríklad keď je to zrážacia reakcia, tak ako zrazenina. Čiže pomenovať tie zmesi, aké vytvoríme. No a keď je pigment zmesi, treba ho aj separovať. Čiže metódy oddeľovania zložiek zmesi, dekantácia, filtrácia. Toto všetko si zopakujeme. Čiže aby sme nezabudali aj na to chemické, čo v tomto robíme. Takže prvým našim vôbec pigmentom sme si vybrali taký ten najťažší, bol berlínska modrá. Bola to aj pre mňa ťažká syntéza, lebo tiež som tú chémiu okolo toho tak úplne neovládala a musela som si veľa naštudovať, hlavne tých anglických materiálov, dokonca konzultovať s pani profesorkou chémie z vysokej školy. Čiže bola tam aj takáto medziškolská pomoc, základná a vysoká škola, čo je úplne tiež super, keď sa vám niečo také podarí. No ale zvládli sme to, podaril sa nám ten pigment a že sa nám podarilo, že sa nám ho podarilo aj vyskúšať. Môžete vidieť zase podľa týchto fotografií, ktoré jednak sme skúšali na tom chemickom krúžku, ako to píše, ako to kreslí, ale potom sme prišli aj na výtvarnú výchovu a ja veľmi rada s deckami kreslím vločky. Dúfam, že som vybrala správnu a má 6 cípov. Má. Takže jasné, že dá sa kúpiť tuš, aj modrý, hociaký. Ale prečo nevyužiť to, čo sme pripravili s chemikmi? Tak som to tam doniesla, niektorí šomrali, že to není také síte, že to dobre nepíše. Deti bez tak veľmi neradi kreslia tušom, ale zvládli sme to a kreslili krásne vločky. Potom my sme v tej technike ešte trošku ináč pokračovali. Bolo to zložitejšie, tam sme to potierali ešte klovatinov a viac tak do výtvarna sme išli. Ale nech akúkoľvek vločku nakreslili, tiež na tú výtvarnú chémiu nosím v tom, že kryštalizácia vločky ako prebieha. Musí to byť ten šesťuholník, hej? Čiže naozaj toto drvím deti, že tie vločky, nech majú nôžky akokoľvek krivo do akýchkoľvek strán, ale musí ich byť šesť. A okolo nich potom rastú ďalšie. Čiže toto bola vločka kvietok, ale nevadí, bola. No a tiež pekná taká ľudová kresba kohútika. Čiže naozaj aj tento sa nám dal použiť. Dubienkový atrament. Neviem, či viete, čo je dubienka. Tuto zase prichádzame k takému spojeniu s biológiou. Dubienku v prírode môžete nájsť narastenú na konárikoch dubov, bukov, ale najmä tých dubov, keď je to dubienka, v podobe takýchto guličiek. Bude priamo na tých hrubších konárikoch, ale častejšie na tých tenších ju nachádzame. No a tiež som si musela o tom študovať, keď som deťom chcela vysvetliť, čo to je, lebo biológiu neučím, že čo to je, že vlastne takto sa rastlina bráni voči parazitovi, ktorý teraz už fakt neviem, ako sa volá, je to nejaká muška. A teda okolo tej larvy, alebo čo to je, fakt neviem biológiu, musela by som sa to pozrieť. Rastie takáto gulička. Do tejto guličky rastlinka sústredí tanín. No a tanín, to je tá látka, ktorá robí ten tuš čiernym. Čiže my potrebujeme z tej guličky, z tej dubienky ten tanín dostať. A na to sú zase všelijaké postupy, recepty, tak sme si vyskúšali viacero. Najskôr tú dubienku podrviť, je veľmi pevná, čiže mažiariky a proste sme to drvili, mleli. Potom do toho treba dať príslušné
chemické látky, ide tam zelená skalica, neviem čo ešte presne. Zalieva sa to vínom. Klasicky podľa starého receptu. Mám takú knihu Recepty starých mistrov a naozaj je to tam napísané, že proste niekedy to robili tak, že zalievali vínom. Tak sme to vínom zaliali, toto je už fľaša zaliatá, stojí to nejaké 2 týždne, kým sa to vyluhuje, zreaguje, tá železnatá zlúčenina s tým taninom by sa vytvorila čierna farba a potom sa tuš po predsedení môže používať. Vyskúšali sme, ešte tiež podľa tých starých receptov, ten tuš potom vylepšovať s roztokom kyseliny sírovej, peroxidu alebo s medom. A dokonca našla som ešte po mojej predchodkyni kolegyni v kabinete v skrini čistý tanín, čiže aj to sme porovnali, že keď spravíme tuš čistého tanínu, že aký je. No, bol trošku černejší z toho čistého tanínu. Toto boli naše prvé pokusy tieto, hnedé alebo také dožltá oranžová, ale neskôr sme pripravili atrament, ktorý bol fakt čierny. Vidíte, toto sú kresby zase decák z výtvarnej, také najkrajšie. No a tieto boli to lesné pohľadnice, tiež som poslala do súťaže a úspešne za celú kolekciu tých lesných pohľadníc sme dostali cenu, čiže toto bolo super. Nedala som tu ešte také iné kresbičky, to by bolo možno zase pozbudenie pre tých, čo sa tak necítia istí v tom kreslení, lebo tak vybrala som tie najkrajšie. Ale my sme robili na škole knihu. O nej tiež neskôr poviem. A do tejto knihy som rozhodla sa, že musia byť teda ilustrácie detí. A tam som už nerozlišovala, kreslíš, nekreslíš pekne. Keby ste si tú knihu prelistovali, tak nájdete tam úžasné kresbičky detí, ktoré možno tiež nie sú také, že im to ide. Kreslili zvieratka, kreslili týmto tušom, čo sme vyrobili na chemii. A tie zvieratka boli podľa ich fantázie, ale boli super. Jediné, čo museli dodržať, a to vidíte aj tuto na týchto, že stále vravím, že zvieratko to nie je len obrys. Ako jasné, má 4 nohy, keď je to nejaký srnček alebo jelenček, musí mať rohy, uši, nos, oči, ale okrem toho je jeho telo pokryté chlpkami. No a tie chlpky, to je vlastne, čo sa robí tušom, to čiarkovanie. Čiže ešte aj toto si precvičili a zároveň ten obrázok, už nech bol akýkoľvek, pekne vyplnili tou srsťou. Tak. Keď rozprávam o tom taníne a vôbec o jeho reakcii so zelenou skalicou, čo je zlúčenina železa, tak ma pri tom všetkom napadlo, že toto je vlastne taký nový experiment, že čo keby sme použili octan železnatý, ktorý si vieme jednoducho pripraviť ponorením klinčekov do octu. Toto bol pokus, ktorý vznikol práve počas dištančnej výučby, lebo tam som musela používať veci, ktoré deti doma majú, aby dokázali experimentovať. No, tak sme to tam vložili, pár dní počkali, zoranžovalo to a vznikol nám octan železnatý. A tento octan železnatý, keď natrieť, alebo keď začnete kresliť s ním na papier, ktorý predtým natriete buď čiernym čajom alebo bylinkovým čajom, tak ostane po ňom takáto pekná hnedá kresba. Čiže dôjde tam k tej chemickej reakcii, lebo ten čierny čaj aj bylinkový obsahujú taníny tiež. Hej? Čiže zreaguje to a vlastne v podstate hneď ako kreslíme, po vysušení sa objaví kresba. No, keďže toto ešte máme tak trošku vo výskume, len skúšame, čo s tým sa dá a čo nie, tak som tu dala jeden taký veľmi krásny obrázok. Ja mám totiž doma výtvarníčku. Moja dcéra je veľmi v tomto nadaná a preto, keď si niečo vymyslím, tak veľmi rada s mojimi farbami experimentuje a potom ja mám ukážku pre tie decká, že čo sa s tým všetko dá robiť. Čiže tieto vtáčiky, čo tu vidíte, je kreslené len tým octanom železnatým a čiernym čajom. Nič iné tam nepoužila. No a tým vrstvením vrstiev čaju a octanu železnatého dokážeme pripraviť takéto rôzne odtiene tej od žltej až po oranžovú hnedu. No a potom môžu vznikať naozaj výtvarníci, sa môžu tuto vyšantiť aj takéto pekné kresby.
No a odtan železnatý, tieto deti, keď sme teraz doma, nemohli spraviť, lebo nemajú doma mikroskopy. Vyskúšala som kvapnúť z tohto octanu železnatého, z tohto oranžového roztoku na skielko, nechať ho vykryštalizovať, teda až vykryštalizuje, nevidela som, že čo to spraví, do mikroskopu a zistila som, že naozaj octan železnatý kryštalizuje v takýchto krásnych guľatých kryštálikoch, neviem pomenovať ten tvar, proste je to už len na pohľad super a veľmi sa teším, keď sa dostaneme do školy a tiež toto sa stane súčasťou nášho laboratórneho cvičenia, raz verím tomu. Pigmenty, soda bikarbóna není taký typický pigment a vôbec není pigment, však je biela. Ani sa nepoužíva na, ako prímes do farieb. Ale napriek tomu poskytuje, vyklikám celé všetky obrázky, nech to tu máme, poskytuje alebo teplne sa rozkladá a tým, že sa teplne rozkladá, toto sa učíme zase tieto reakcie vo vyšších ročníkoch, tak vzniká uhličitan sodný, čo je už celkom fajn zásada, ako pracia soda ju poznáme a ten rozleptáva tie časti papiera, ktoré práve tým roztokom sody natrieme, tým, že sa rozrušia. Sú tam, keby sme to dali pod mikroskop, také jemnejšie vlákenka, ako keby postrihané už ten papier, tá celulóza, tie vlákna nie sú celistvé. No a keď to nahrejeme, buď žehličkou, alebo toto, ako sme to robili, nad sviečkou, tak práve v tých miestach, kde je vlákno papiera narušené, tak v tých miestach nám sa tá kresba alebo písmo objaví. Čiže tiež ako skvelý nápad aj potiahnuť to do výtvarnej výchovy, že nie len ten tepelný rozklad celulózy, to naleptávanie, zásada, zasaditá látka, ale aj to výtvarné tvorenie. Pigmentov, nerozprávala som o všetkých, čo sme vytvorili, ale boli to teda tie odtiene hlavne zelenej, modrej, niečo sa nám podarilo červené a do hnedá, dokonca aj čierny. Zmiešali sme s vajíčkom, s ľanovým olejom, vznikla nám tempera vajíčková. No a že sa nám tá tempera podarila, môžete vidieť na tejto ďalšej fotografii, kde sú zase znázornené kresbičky detí z výtvarnej výchovy. A že sa nám fakt úplne podarila, to znázorňujú tieto nádherné kresbičky, ktoré boli svojho času ako vianočné pohľadnice, znova poslané do súťaže a znova cena za kolekciu. No a toto, pán Richter, tento jeden obrázok, ktorý už sa objavil, lebo ja tam teraz nevidím do toho rohu. Objavil sa v tomto rohu hore. Toto robil chlapček, ktorý mi hrozne šomral, že ja neviem, ja nebudem, ja mne sa to nepáči, ja neviem, čo zimné mám nakresliť. Tak som mu povedala, však nakresli snehuliaka, to je typické, také zimné, určite si stával, vieš, má tri gule, nejaké ruky, uhlíky. Nakreslil a ja vám poviem, že až sa môžem pokladať za výtvarničku, že z týchto všetkých kresieb je pre mňa toto najvzácnejšia kresbička. Fakt ako, že aj tie farby tam, hoci nemal na výber veľa, len tú zelenú, modrú, ešte dubienkovým atramentom sme to dorazili, ale krásne to skombinoval, krásne to nakreslil, úplne typická, krásna detská kresba. Takže ide to, znova opakujem. Ja neviem, či ešte mám čas, lebo asi veľa rozpráva mám. Mám. Dobre, táto ďalšia téma. Zaradila som ju medzi pigmenty, hoci je to trošilinku z iného uhla pohľadu tak myslené a nemám tu ani tie konkrétne obrázky, o ktorých by som chcela povedať, že my sme tie pigmenty použili aj na prípravu kriet. Nemám tie kriedy odfotené, ostali mi v kabinete, tam sú založené, niekedy nestíham pri tom všetkom proste fotografovať tie decká, ale dajú sa tie naše pigmenty syntetizované použiť na prípravu kried. Kriedam sa už venujeme dlhšie. Vieme ich pripraviť, čak tam je to jednoduché. Tam použijeme len sádru, prípadne kamenec na zjemnenie. Znova termická reakcia, však pri tuhnutí sádry sa uvoľňuje teplo, to si mohli vyskúšať. A k tomuto som ešte zahrnula ďalšie. Nazvala som to ako výtvarné materiály pripravené na chémii. Sú to v podstate len zmesi, nič zložité. Ale krásne na tom bolo, že my sme si tieto výtvarné materiály nenechali len pre seba,
ale istého času, kým sa to ešte dalo, sme s nimi išli do škôlky. A tam sme spolu s tými deckami kreslili na chodník kriedami, tvorili sme prstovými farbami, alebo robili nejaké dielka z plastelíny, ktorú sme tiež pripravili na tom našom chemickom krúžku. Takže a aj takto sa dá spojiť tá chémia s výtvarnou, hoci veľmi jednoducho, a dokonca ešte nadviazať aj spolupráca s inými kamarátmi, inštitúciami a v rámci školy a možno aj ďalej, komu sa podarí. Čiže tiež inšpirácia. No, prechádzam k ďalšej téme, ktorou je prírodný papier. Prírodný papier, ako by som začala? Možno je to už zase vyššia chémia. Predsa je to organická látka. Vieme, že tvoria ho celulózové vlákna, čiže tam by sa dalo učiť o celulóze a jej využití. Ale zároveň pri tej príprave toho papiera vznikajú znova rôzne zmesy a musíme tam kontrolovať aj pH, lebo používa sa, ako som skôr už spomínala, tú sodu, prasiu sodu na rozleptávanie vlákien, tak táto sa používa tiež pri príprave papiera. No, mám tu na začiatku osu. Bolo to 18. storočie, keď si jeden pán biológ z Francúzska všimol tieto zvieratka drobné, tento hmyz, ako chodia opakovane na nejaké také staré trámy dreva, staré drevo, okenice, ja neviem, dvere a tak, a niečo tam robia. Oni tam obhrízali to drevo, naberali si do pusinky vlákienka tej dreviny, miešali so slinami, robili z toho nejakú hmotu, prenášali na miesto, kde si stavajú hniezda, z toho potom robili tenké lístočky kvázi papierovej hmoty, papiera, a z týchto lepili to svoje hniezdo. Ten biológ si to všimol. Dovtedy sa papier vyrábal. Poznali ho z bavlny, z handier, zo všeličoho. Ale nepoznali, že papier sa dá vyrobiť priamo z celulózy, priamo z toho dreva. Čiže v tomto to zvieratko bolo inšpiráciou. No a to bolo inšpiráciou aj pre mňa, že prečo by sme teda neskúsili ten papier robiť nie len recykláciou starého papiera, ale naozaj vyskúšať si to pôvodné z toho rastlinného materiálu, či naozaj sa nám podarí pripraviť hárok papiera. Takže išli sme na zber, strihali sme rôzne lístky, boli to tulipánové, boli to také tie, čo rastú pri močiaroch, boli to, ja neviem, aj nejaké dreviny, piliny, ktoré sme museli predtým ešte namočiť, lebo boli dosť veľké. Potom sme ich varili s tou pracou sódou, išlo tam o to, že tá celulóza je v tom dreve pospájaná pomocou ligninu. To je ako lepidlo, ktoré drží tie celulózové vlákna pokope. A my ten lignín potrebujeme odtiaľ odstrániť, aby sme dostali čisté celulózové vlákna. Čiže toto sme robili tým varením so sódou. Potom sme si tú zmes, ktorú sme uvarili, museli ešte rozmixovať, premyť vodou a rozriediť vodou, aby z toho vznikla taká zmes, ktorej sme pomocou týchto sitiek, ktoré mimochodom pre nás vyrobil môj ocino, som ho otravovala, keď mi to nespravil, vyťahovali hárky papiera. Podarilo sa, to už vidíte, tento je mokrý a tuto sú už suché na krajičku. Nie všetky boli celistvé, niekde sa nám to otrhlo a tak, ale boli to naše prvé hárky papiera vytvoreného naozaj tou cestou, že ako to mám na začiatku nazvané, že dva životy listu. List rastliny a list papiera. To sa nám podarilo. Nedalo sa na tento papier písať, samozrejme. Bol to len taký možno umelecký materiál, viac menej, lebo predsa len tie vlákna neboli také jemné a tak dokonale vyčistené. Ale vyskúšali sme si to. Prešli sme aj tou recykláciou, starý papier, popísaný, ústrižky kadiaké z výtvarnej, pomixovali, s vodou zmiešali, nedali sme tam lepidlo ani žiaden škrob, ono to pekne držalo bez toho, len sme ho ozdobili všelijakými prírodninami a znova sme vytvorili rôzne hárky papierov. Toto je, myslím, že bežná vec, ktorá sa robí v školách, keď sú možno že nejaké dni a tento ručný papier sa vyrába. No a čo ďalej s jeho využitím, lebo hárky boli pekné, na niektoré sa písať dalo, na niektoré nie. Spomínala som, že sme na škole robili knižky, príbehy starých rodičov, niekoľko dielov sme vydali,
Boli to príbehy, ktoré písali deti a zbierali ich od svojich starých rodičov. No a na obal sme práve použili, tu sme do tlačiarne odniesli, že my si prosíme na ten obal, aby ste nám nalepili ten náš ručný papier. Potom do neho vygravírovali aj názov, no a bolo to celé také pekné naše dielko. Dokonca v tom treťom dieli sme si aj vyskúšali, hoci len na dvoch knihách takých ukážkových, ale spraviť sami tú väzbu. Tiež normálne zošitím papiera a potom nalepením a tými všetkými procesmi. No a tuto vidíte čierno-bielý obrázok, ktorý je tiež kreslený našim dubienkovým atramentom v tých knihách. Potom ten papier, ktorý sme pripravili, slúžil ako podkladový materiál, tu som odfotila nástenku nášho ekokódexu ako zelenej školy. A ďalej túto prácu som tu už mala, bola to pohľadnica, ale neskúšali sme na ten papier len kresliť tušom, ale skúšali sme naň aj linorit, čo je zase grafická technika. Cez list sa to robí, potláča sa tou inou farbou. Perfektne to fungovalo. Tiež vianočné pohľadnice tradične a zase diplom za kolekciu, takže úplne super. No a ďalšie využitie, také, možno také naše, toto sa nerobí. Viem o tom, že vo svete to robí jeden umelec, ktorý sa týmto aj živí, ale skúsili sme to. Vytvoriť papierový šperk. Čiže tam sme už skombinovali recyklovaný papier. Vidíte, že deckami tu trhajú kúsky papiera. Nemusel byť čistý, mohli to byť aj popísané, lebo ono sa to v tom roztoku predsa len rozoberie a potom to nevidno. Skombinovali sme to s prírodným papierom, preto tie vlákna v týchto hárkoch. Narobili sme veľmi veľa lupienkov všelijakých tvarov a veľkostí. Boli to vlastne drôčiky, obalené do toho nášho ručného papiera, ktorý musel byť vlhký, aby to tam držalo. Lepidlo sme nepoužívali. Bol to čisto len tento náš prírodný papier, ktorý sme tam zamokra zahýnali okolo toho drôtu. No a tuto je ukážka našich šperkov. Ako nie sú do daždivého počasia, ale viem minimálne o jednej mamine, ktorá to fakt nosí. Tento šperk aj do práce robí vo vnútorných priestoroch, čiže dá sa. Veľa šperkov bolo, znova podarilo sa nám výstavu, tu sme už nešli do sveta, bolo to len v rámci našej obci, ale na obecnom úrade u nás v škole, čiže potešili sme aj iných ľudí, verím, lebo pri každej takejto výstave ja mám aj takú knihu návštev. A je to dobrá vec, potom naozaj si môžem prečítať, keď chce, kto chce, napíše nám tam niečo, milý odkaz, teda zatiaľ sme mali len milé odkazy a je to super, aj si zaspomína, že sme niečo také robili, že niekomu sa to páčilo a tak. No a dievčinka jedna, znova s tým svojím papierovým šperkom, v celoslovenskej súťaži získala nádhernú cenu. Čiže keď aj len pre tú jednu to malo význam, ale ja si myslím pre všetky, lebo decká si tieto všetky svoje výtvory nakoniec zoberú tak, či tak domov a môžu sa tešiť. No a prichádzame k poslednej téme. Ako ja už mám taký pocit, že o modro tlačí, som už toho toľko veľa povedala, ale tak možno sa tu nájde niekto, kto ešte nevie. Modrotlač je pôvodne taká tradičná technika potláčania plátna, čiže znova téma, ktorá viacej patrí do toho výtvarného alebo remeselného tradičného sveta. Lenže vidíte, podľa tejto úvodnej fotografie, ktorú som tu nedala náhodou, ale cieľenie, že my sme sa na tú modrotlač v prvom rade pozerali nie z toho tradičného hľadiska alebo výtvarného. Nás zaujímala hlavne tá zmes, ktorá je pri modrotlači dôležitá. Zelená zmes, takzvaný PAP, alebo, vypadlo mi teraz, ako sa to jednoducho PAP. A toto je veľký problém v modrotlači, lebo kým bola modrotlač etablovaná tu u nás na Slovensku, tak si to v tých dielňach odovzdávali z pokolenia na pokolenie, alebo teda po slovensky z generácie na generáciu a ten recept tajný a nikto iný sa to nedozvedel. No a tak sa stalo, že keď modrotlač ako si vyhynula na našom území, tak sa tento PAP jeho recept nezachoval. Respektíve aj recepty by sa zachovali, ale bolo trošku ťažšie tú zmes namiešať podľa toho, čo tam bolo písané, keď aj presné množstva, lenže čo s čím, ako, kedy, teplota a proste všetko okolo toho. K takýmto informáciám jednoducho my sme sa nedostali.
Mali sme ten nejaký recept, videla som, že aké sú tam chemikálie, že sú tam chemikálie, ktoré sú pre detská alebo vôbec pre prácu na základnej škole nebezpečné, olovnaté zlúčeniny neexistuje, aby sme použili. Čiže museli sme nejakým spôsobom na to prísť sami. Netrvalo to krátko. Vlastne. Toto sú len veci, ktoré teda súvisia s tou modrotlačou, ktoré by sa okrem toho v chémii dali povedať. Netrvalo to krátko, ale tá zelená zmes sa nám podarila pripraviť po skúmaní. Na ďalšom obrázku môžete vidieť túto, kde som otla, alebo nie ja. To robil ten chlapec, ktorý bol na prvom obrázku. Toto bol výsostne projekt, ten chemický chlapca. Takže to som bola tiež úplne super šťastná, že nielen baby sú okolo mňa, ale aj chalani. Vidíte, že touto prvou formou, keď potláčal ten pap na látku, že to vôbec nebolo vidno, tie krásne kvietky, ktoré si sám vyrezal, ale že sa nám to rozlievalo. Čiže museli sme sa vrátiť na začiatok a znova skúmať, že čo sme, kde spravili chybu, ako zlepšiť tú konzistenciu, aby to držalo. No a podarilo sa to, dostali sme sa dokonca aj k indigu, tomu prírodnému pigmentu, ktorý na Slovensku nezoženiete, tiež to bola vec veľmi náročná zohnať a doteraz to objednávam zo zahraničia žiaľ. A nafarbili sme tie prvé naše kúsky plátna. No a keď sme to zvládli zase v rámci toho projektu s tým chalanom a možno s úzkou skupinou detí, ktoré pomáhali, pustili sme sa do vzorovania, čiže nanášali sme ten pap na látku. Tie vzory boli najskôr zelené ako ten pap. Neskôr sme ich farbili v indigu. To môžete vidieť postupnosť farbenia, že vôbec to nie je zo začiatku pekné modré, ale najskôr je to od žltej cez zelenú, tyrkysovú, až potom vznikne modrá farba. Toto je za tým celá zložitá chémia, ktorú na základnej škole vám pravdu poviem ani nevysvetľujem. Jednoducho len takto berieme, že proste je tam forma indiga, ktorá sa nazýva, že biele indigo, hoci v skutočnosti je žlté, a vplyvom svetla, oxidáciou, sa premieňa na indigo modré, ktoré je už potom stabilné na tej látke, a látka je pekná modrá. Aby sme dostali ten krásny biely vzor, ako vidíte už na týchto našich výrobkoch, tak sme to museli vypierať v kyseline. Tou kyselinou sa vlastne odstránil tento pap a ostalo nám tam pôvodné biele plátno, ktoré sme prekryli. Čiže takto stručne o technike. Moje decka by vám o tom vedeli toho narozprávať, lebo tieto obrázky som vybrala preto, lebo tu máme takú vzorku nášho publika, ktorému o tejto modrotlači naozaj rozprávame. Čiže vidíte, sú to od učiteľov na strednej škole, ktorá sa venuje takýmto umeleckým veciam cez deti na základnej škole, dokonca tuto máme ešte menšie, až po tuto dole mám stredoškolákov. Čiže naozaj vďačne prídeme, kde nás zavolajú, aby sme, už to nie je len o tej chémii, ale aby sme aj tú našu tradíciu, čo sa týka modrotlače, zachovávali a robili jej osvetu aj medzi mladými, ale aj medzi staršími, medzi všetkými generáciami. No a keď vlastne sa tej modrotlači už venujeme nejaký ten vočík, zase, hoci je to možno sa už dá teraz viacej taký výtvarný projekt ako chemický, predsa som sa len rozhodla s dievkami, že skúsime aj na ten festival vedy a techniky ísť, čiže mali sme tam vedecký stánok, ktorom sme tiež predstavovali, modrotlač ukazovali, samozrejme rovnošatu mali, čo si sami vytvorili tie vzory na ňu. A bolo to tiež úplne super, akože veľmi... Tento festival vedy a techniky mne sa páči nie len kvôli tomu, že je to súťaž pre tých mladých ľudí, ale je to aj o tom, že to je otvorené verejnosti a naozaj tí mladí ľudia majú možnosť sa tam stretnúť so všelijakými ľuďmi, staršími, mladšími. Proste chodia tam, zastavujú sa, pýtajú sa a majú možnosť o tom rozprávať. A že o tom vedia rozprávať, tak svedčí aj to, že naozaj návštevnosť bola veľká, ľudia sa pýtali. A dokonca tu na tomto festivale vedy a techniky prišiel za nami jeden pán, ktorý ja neviem, skade sa tam objavil náhodou. Asi bol na knižnom veľtrhu, ten je tiež súčasťou. A bol z Trenčína. A ako nás tam videl, vraví, že ja mám doma formu.
No a takže čo teraz? No že nedá nám ju zadarmo, že stojí toľko a toľko. Tak nemohla som si to vtedy dovoliť, ale prešiel rok a dali sme sa znova do kontaktu. Ja som mu povedala, že teda už som peniaze na ňu zohnala a kúpili sme si prvú našu takú, škoda, že som ju tu neodfotila, riadnu modrotlačovú formu. Čiže to bolo super, lebo ešte mohla som na začiatku povedať, že tá naša modrotlač je trošku taká iná a typická pre nás tým, že práve nepoužívame tie formy, ale u nás čo vzor, to je autorský vzor v podstate. Hej, to je novinka, to je niečo autorské, nové, pretože tie vzory nanášame na plátno ručne štecom. No a toto tiež, deti, proste, veď vy máte fantáziu, keď spravíte len bodku, bodku k bodke, medzi to čiarku, srdiečko, čokoľvek, vznikne z toho vzor, stačí to len množiť. Čiže toto sú tiež princípy tie výtvarné, ktoré sa tuto dajú krásne tiež učiť. Takže naozaj čo kúsok, to niečo nové. No a že sa nám podarilo vytvoriť naozaj takéto pekné, možno aj dizajnové kúsky, ktoré tiež, keby nebola takáto doba, tak pokračujeme vo výstavách naďalej. Tak, alebo aj módne prehliadky, dievčatá si nacvičili. Chlapec nechcel, proste on bol s nami, prezentoval, ale nechcel toto robiť, nechcel tam vystupovať. Čiže dievky si nacvičili choreografiu a už pekne zatancovali, predviedli. Akože super, vidia kus sveta, alebo respektíve kus Slovenska aj cez toto. Mne je len ľúto, že ich je tak málo, že človek má tak málo času, že nemôže sa v takýchto špeciálnych veciach, špeciálnych projektoch venovať viacerým deťom. Že je to úzka skupinka ľudí, ktoré sa rokmi síce vymieňajú, ale nejde to proste ináč, neviem to ináč, možno, že aj toto je to, čo som na začiatku vravila, že taká moja vízia, že keby sa toto dalo, nielen tieto projekty, ale vôbec takéto všelijaké spojenia robiť aj s väčšou skupinou. Niečo sa darí do tých praktických cvičení zaradiť, ale modrotlač, to sa obávam, že asi nie. Čiže preto radi robíme aspoň takým spôsobom osvetu, že chodíme po školách. No a tu sú už naše znova výtvarné práce, ktoré uspeli v mnohých celoslovenských výtvarných aj remeselných súťažiach. Čiže vidíte, že naša tvorba je pestrá, šperky, pohľadnice, obrusy. Dokonca pohľadnice sme posielali aj Starkovcom do domov dôchodcov. To je tiež taký projekt, ktorý takéto veci robí. Čiže naozaj, ja som strašne rada za takéto veci. No a týmto by som aj skončila, lebo som čas prešvíla. Takže ďakujem. Ďakujeme krásne naozaj aj za úžasnú fotodokumentáciu práve tých rôznych pokusov a aktivít, ktoré robíte s deťmi. A ja by som len nadviazal naozaj na to, že bolo to nielen o tom umení a o tej výtvarnej výchove a chemii, ale naozaj či už spojenie biológie, environmentalistiky a ďalších aj takýchto medzipredmetových vzťahov. Takže úžasné, určite nielen ja, ale všetci vám posielame veľký potlesk vzhľadom na tie aktivity všetky, ktoré robíte. Držíme palce aj do ďalšej činnosti. Aby som teda nenaťahoval, poďme k otázkám alebo k ďalším takým podnetom, ktoré prichádzajú aj tu do chatu v Zoome, aj na Facebook. A prvá otázka, nádherné využitie chémie aj na hodinách výtvarnej výchovy. Nevytvorili ste, prosím, nejakú knižku, brožúrku alebo metodiku s vašimi nápadmi? No zatiaľ nie, ale toto je tiež taká vec, že človek by to veľmi chcel. Materiálu je naozaj veľa, ale zatiaľ som ostala teda pri tom, že robím tú chemickú stránku a tam zhromažďujem, čo sa dá. Zatiaľ, aby to bolo aspoň v takejto forme. Ten odkaz nájdete aj v čete, kolegovia ho dali aj na Facebook, takže tam určite nájdete aj ďalšiu inšpiráciu. A prišla otázka dokonca z Čiech, máme tu Pavlu, ktorá sa pýta, či dubeňky sa potom miešali s červeným alebo bielým vínom? S bielým vínom, lebo tá červená farba by tomu dala zase nejaký iný odtieň, čiže možno by to stálo za to vyskúšať aj s tým červeným, však ide tam vlastne o ten alkohol, ktorý pomôže tomu vylúhovaniu, tomu zreagovaniu želez na tej zlúčeniny s tým tanínom, ale používali sme teda biele. A toto ešte musím takú pikošku povedať, že mala som problém s deťmi s používaním takého toho tušu,
klasického, ktorý sa kúpi bežne na výtvarnú, že on nám po 2 týždňoch, lebo tušovať sa nedá stále, čiže po 2 týždňoch sme nepoužívali, flaštička zavretá, ale načatá, smrdela ako po vajciach pokazených. No tak aj toto bol taký dôvod k tomu, aby sme vymysleli niečo iné a preto som doniesla ten dubienkový atrament na výtvarnú. Ale potom zase mali problém, že im to smrdí vínom. Tak som im dala na výber, že či chcú radšej čúchať niečo také likérové alebo pokazené vajcia. Tak. Treba vyskúšať možno, že prídete na nejaký nový recept alebo návod. Poprosím kolegyňu Denisku, nejaké otázky máme aj na Facebooku pod videom, takže nech sa páči. Dobrý deň, zdravím. Možno by som najskôr prečítala nejaké komentáre, ktoré zazneli na Facebooku. Každý druhý spomína, aká ste inšpiratívne. Bolo to úžasné, inšpiratívne a podnetné. Niektoré kolegyne vaše sa tu aj dohodli, že už teda sa spoja so svojou chemikárkou, ak sú výtvarničky, alebo chemikárky s výtvarničkami. Bolo to zaujímavé, venujte sa tomu ďalej. Ďakujem, myslím, že ako výtvarnička začnem úzku spoluprácu s mojou kolegynkou chemikárkou. A ešte je tu taká otázka. Máte v škole podporu vedenia a kolegov? Aká je u vás medzipredmetová spolupráca? Robíte úžasnú prácu pre deti, naozaj krásne práce a výsledky. Obdivujem, fandím a pozdravujem. Tak ja ďakujem veľmi krásne za všetky tieto komentáre. A určite to nie je jednoduché. Ja to možno, že mám z toho pohľadu jednoduchšie, že som na tú chémiu a výtvarnú sama, sme malá škola, takže zase nemusím sa tak snažiť o spoluprácu nejakú, lebo niekedy tie medziľudské vzťahy nie sú celkom fajn, ale tak človek robí, čo môže a keď vidí, že tie deti to baví, že sa nám darí, že máme nejaké úspechy, tak potom aj tá podpora príde, by som to tak povedala. Ďakujeme. Ja by som prešiel teda ešte tuto k chatu. Otázka k tomu pokusu s plastelínou. Pigmenty na výrobu plastelíny a kriet používate tiež z laboratória alebo pre priemyslu? No tie pigmenty, ja som na začiatku spomenula, že vlastne oni, my sme vyskúšali vytvoriť kriedy s tými pigmentami, ktoré sme si vytvorili a fungovalo to super. Hej, len tým, že ešte sme nie tak ďaleko, že máme toľko veľa odtieňov, tak ostali sme len pri tej zelenej tyrkysovej a nejakej tej červenej. Ale do plastelíny dávame potravinárskú farbu. A to hlavne kvôli tomu, že tú plastelínu, keď sme sa rozhodli, že donesieme deťom do škôlky a predsa tam sú detičky maličké, predsa aj všeličo skúšajú pusinkou, nielen rukami, tak keďže tá plastelina sa skladá z látok, ktoré sú v pohode, kebyže to aj zjedia, tak sme nechali aj ten pigment tam taký jedlý. Akurát, čo sme ešte do tej plasteliny pridali, aby bola taká príjemnejšia, tak esenciálne oleje. Ale toto by bolo proste na ďalšiu tému, lebo aj esenciálne oleje sme skúsili pripravovať u nás na krúžku. Takže tak. Možno niekedy ďalší webinár urobíme s ďalšou várkou pokusov. Anka sa pýta, aká je vaša skúsenosť? Zvýši sa záujem detí o chémiu, ak si ju reálne vyskúšajú na hodine výtvarky? Alebo je to naopak? Zvýši sa záujem chemikov o tú výtvarku? No, s tou výtvarnou je to trošku zložité. Neviem, možno, že to závisí aj od človeka. Možno som niekedy prísna, niekedy príliš veľmi poľavím, neviem. Ale a možno to vychádza aj vôbec z tohto nášho všeobecného prostredia, z rodín. Málo detí má naozaj vzťah tej výtvarnej. Neviem, kde sa to pokazilo, prečo je to tak. Tiež človek snaží sa robiť, čo môže, aj cez toto. Ale zase vám poviem, že a možno, že je to v mnohých veciach tak, že je to o nejakej skupine tých detí, ktoré to baví, ktoré mi prídu na krúžok a potom ja mám podporu ich v tých deťoch aj na hodinách výtvarnej výchovy. A zároveň aj na hodinách chémie. Lebo sú to také deti, keďže máme možnosť sa stretávať aj po vyučovaní mimo teda tých riadnych hodín, že lepšie sa poznáme, tie krúžky netrvajú iba tých 45 minút, ako je predpísané, ale proste my sme tam, veľakrát nás aj zavrú, mám kľúče od školy, radšej pre istotu. Takže je to naozaj o tých vzťahoch a potom sa už dá všeličo robiť. No ale sú aj šomroši, s tým nič nenarobíme. Proste dneska
cez online vyučovanie som mala tiež taký výstup jednej dievčiny, že ma to hrozne rozčulilo. A čo s takými detičkami, čo s takými ľuďmi, neviem. No, to je zložitá téma tiež. Určite áno, viem si predstaviť napríklad aj ja naozaj, že by som si niektoré z tých pokusov vyskúšala, bola by to určite príjemná aj psychohygiena aj v takomto už dospelom veku, takže super aktivity. Spomínali ste viac ocenení, ktoré práce vašich žiakov získali. O aké súťaže ide? Môžete nás inšpirovať? No áno, tieto súťaže, ako ja si to tiež všetko uchovávam, skenujem tie diplomy detí a tak, čiže na to mám z ďalšiu stránku, naša výtvarka, neviem, či to potom môžeme niekde pridať. A tam, keby ste sa chceli inšpirovať, tak sú vlastne uvedené aj linky na tie súťaže. Väčšinou sú to naozaj také celoslovenské a také možno niektoré aj kvalitnejšie súťaže, ktoré ocenia aj takú nejakú inú prácu, lebo ja viem, ja som vravela tiež, že ja si veľmi vážim a veľmi sa mi páči detská kresba. Niekedy tie poroty to majú ťažké, ale niekedy aj tie poroty sú stavané tak, že neviem, podľa čoho vyberajú. Niekde je to len o hlasovaní a takéto súťaže ja absolútne neuznávam. Čiže naozaj, keď už niečo robíme, tak je to kvalitné. A je to niečo, čo aj tým deťom potom môže priniesť do budúcna niečo, napríklad ako som vravela o tej dievčine, čo začala študovať šperky, získala cenu práve zo školy, ktorá robí celoslovenskú súťaž, na ktorú išla študovať. Oni si ju potom všimli a už to išlo. Potom tá komunikácia tiež, že prihlásti ju na ďalší rok, až bude úspešná, pôjde bez príjmačiek. Čiže naozaj snažím sa, alebo teda snažila som sa vyberať, kým sa dalo, také súťaže, ktoré deťom mohli niečo aj priniesť, lebo bohužiaľ, no není to len o tom, že mám z toho radosť, ale celý ten náš systém je tak nastavený, že aj tie diplomy sa cenia, a tak veď dobre, že sú zase. Určite, môžem len potvrdiť, že je to ďalšia príležitosť aj pre iných učiteľov takto spoznať možno rôzne aktivity, aj sa navzájom presieťovať na tých podujatiach. Máte možno vy aj nejakú takú zaujímavú skúsenosť týchto podujatí, že ste videli nejakú novú tému alebo spoznali niekoho s inou zasa problematikou? Ale určite áno, tak toto je dobré, že aj my učitelia sa môžeme navzájom inšpirovať a ja som to povedala už aj v rámci pár tých slov o Festivale vedy a techniky, že to je nielen pre tých žiakov skúsenosťou a inšpiráciou, ale aj pre tých učiteľov, lebo ja naozaj väčšinu času tam trávim s tými deťmi, a nie väčšinu, proste ja som tam s nimi stále v tom stánku, hej, alebo idem s nimi, keď niekým sa porozprávať, tak a za nami chodia, čiže naozaj tam je veľa podnetov a vidíte tam, sám tam vidíte nové témy a viete, alebo si tak popremýšľate, že na čo by sme sa mohli zase my sústrediť, nadviazať. Napríklad teraz, a ja neviem, či to môžem, ale poviem to. Ja som si objednala, možno ste teraz postrehli taký projekt žiakov strednej školy. Ináč, mňa strašne mrzí, že my nie sme stredná škola, lebo my by sme mali také možnosti, že to by bolo super. Proste vymysleli kriedy na tabuľu. Nie kriedy, čo sú to také, ako to fixky volajú? Myslíte? Fixky, ale je to z vosku a je to stierateľné. Čiže ja už rozmýšľam nad tým, že ako by som ja to s mojimi deťmi niečo také spravila, čo by sme tam mohli vylepšiť. Ako nechcem, aby to niekto bral tak, že idem teraz ukradnúť nejaký projekt, ale proste je to jeden úžasný nápad a ako som si tie fixky objednala, ešte som nenapísala tým deťom, ale ja im musím napísať, že pochváliť ich, že je to super. A asi si vypýtam povolenie, teda, že či môžem aj s mojimi. Super, určite si ho vypýtajte a kľudne myslím, že to môže byť aj inšpirácia pre ďalších ich použiť. Máme tuto na Zoome množstvo pochvalných komentárov, takže tie čítať nebudem, tie si potom určite prečítajte, zostaňte tu na Zoome po skončení. A opýtam sa možno na ten Facebook kolegov, či nám tam pribudla nejaká otázka. No, ja si myslím, že ak som správne postrehol, tak nám ešte ušla jedna otázka, to je, že keď sme mali modrú a modrotlač, tak skúšali ste aj kianografiu? Kianotypiu, áno. Áno. Fotografické metódy, to je zase ďalší projekt,
ktorý sme rozbehli, teraz je zase stopnutý, ale tiež som to robila s deckami na chemii, s deckami v zúške som to robila, čiže naozaj na výtvarnej. Krásne veci, krásne tiež. A je tam ten chemický základ, lebo my si vlastne tie zmesy musíme sami namiešať, lebo sú to zmesy, ktoré nie sú trvalé, proste, ktoré sa pokazia po nejakom čase, splesnie to tam, čiže naozaj tie deti si to namiešajú a robíme to. Robili sme to, teraz nemôžeme, no ale áno. Otázka ešte k vašim žiakom, alebo teda kružkarom. Akú fluktuáciu detí máte na festivale vedy a techniky? Obmieniajú sa často, alebo sa z nich stávajú skôr takí skalní účastníci? No, poviem pravdu, že kedy sme boli prvýkrát, 2016, myslím, čiže ešte tak dlho tam nechodíme. Ja ani tak zase dlho neučím, čo ja viem, 10 rokov, no mohla som s týmito vecami začať skôr, no nedá sa všetko. Čiže festival vedy a techniky 4 alebo 3 razy sme boli, ale za každým s iným osadenstvom. Čiže sú to deti v rámci toho krúžku, ale sú tam. Ale zase musím sa priznať, akože to je už asi taká deformácia učiteľov, ktorí majú svoje vlastné deti na škole, že moja dcera to všetko so mnou absolvuje, zatiaľ staršia a tá mladšia uvidím, ona má zase trošku nejaké iné tie svoje veci, ale táto staršia sa mi dala na všetko nahovoriť, takže ona jediná bola tá, ktorá napríklad aj prvýkrát na festivale vedy a techniky bola ako tretí člen, čiže nesúťažne, ako malička, ale bola tam s nami. A to ďakujem, že mohla byť, lebo to som tiež s vami vybavovala. Neviem, či si to pamätáte. A podarilo sa. To sa teším. No. Dobre. Kľudne, ak ešte vás napadajú nejaké ďalšie otázky, môžete na nich poslať pod video na Facebook, prípadne tu do Zoomu. Pýtam sa prípadne kolegov, či niečo nové na Facebooku pribudlo. Tie komentáre si určite potom prejdite aj na Facebooku. Možno nájdeme nejakú vzájomnú spoluprácu alebo teda učitelia nájdu nejakú ďalšiu inšpiráciu. Máme otázku ešte na Facebooku. Okrem otázky ešte je pani Janka Šošovičková vám odporúča teda vytvoriť nejaký metodický materiál, že by to stálo za to. Tak to bude výzva. No. A ešte je tu vlastne veľmi pekné príklady aplikácie chémie do každodenného života. Chcem sa spýtať, či deti, ktoré prešli týmto témami, či už ako výtvarníci alebo chemici, pochopili, aká je chémia praktická vec. A ďalšia, išiel niektorý z tvojich kremikárov študovať chémiu na vysokú školu? No, či pochopili, tak možno by sme sa mohli aj ich opýtať, no keby to bolo možné, ale tak verím tomu, lebo to je aj môjim cieľom, aby naozaj tie deti pochopili, že tá chémia není otrhnutá od života, že je to našou súčasťou a snažím sa im to pripomínať naozaj nie len pri týchto veľkých projektoch, ale v podstate pri každej téme hľadám nejaké to spojenie, či počítame príklady, či riešime názvoslovie, proste jednoducho je to tam spojenie vo všetkom. My to nemôžeme učiť ako otrhnuté, lebo potom z toho aj vyplýva možno také zlé nálady voči chémii alebo čo, ale už je to lepšie, si myslím, ako v minulosti. A tá druhá otázka, aha, tie deti na chémii. No, ja som strašne rada, neviem, či mám na tom zásluhy ja alebo nie, ale na tom absolútne nezáleží. Proste dve žiačky, ktoré som začala učiť, keď som teda, no, mali prvýkrát so mnou chémiu, keď ja som začínala, študujú na tej istej vysokej škole, na ktorej študujem ja. Čo je úplne pre mňa, už mi je jedno, či som to ovplyvnila ja alebo nie, ale je to úplne pre mňa super, super vec, že sa niečo takéto deje a že predsa nájdu sa aj tu od nás, tejto maličkej školy, deti, ktoré tú chémiu študovať idú. Ďakujeme veľmi pekne. Myslím, že sme vyčerpali už všetky divácké otázky. Pani Dovalová, myslím, že nebudem sám, keď poviem, že keď sa otvoria školy a začne sa normálne učiť, že by som bol jeden z prvých,
ktorý by na tie vaše hodiny určite prišiel a vyskúšal si všetko, či už na krúžku z týchto aktivít, ktoré ste nám dnes ukázali. Takže ďakujeme veľmi pekne ešte raz za nás zaujímavé, že ste boli ochotná takto pozdieľať všetky tie nápady, inšpirácie. Ďakujem aj ja veľmi krásne, tak tiež to bolo pre mňa potešením a verím, že sa ľudia, učitelia inšpirujú a pochopia naozaj, že dá sa to. No. Chce to veľa času, hlavne trpezlivosti, ale ide to. Nemusí to byť vo veľkom, dá sa aj po malinkých krôčikoch, ale treba to spájať, treba nachádzať a hľadať tie väzby, nie len v tom výtvarnom svete, ale my sme tam mali náznaky fyziky, napríklad niekedy dávnejšie sme aj s geografiou sopky robili, biológia, no proste to všetko patrí, je to súčasť života, všetko dokopy. Tak. Ďakujem veľmi pekne ešte raz. Teším sa aj na ďalšiu spoluprácu, možno na tie vaše ďalšie projekty so žiakmi, ktoré prihlásite či už na Festival vedy a techniky JamaVed, ale aj na tie ďalšie podujatia a súťaže. A zároveň by som vás ešte potom poprosil, aby ste aj možno pod video na Facebook dali odkazy na tie vaše webové stránky, aby si ich ľudia potom mohli nájsť a otvoriť. Takže to vám určite pozdielame. A ja by som vás všetkých divákov pozval na ďalšie podujatie JamaVedu, ktoré najbližšie organizujeme. Nebude to teda webinár, ale bude to súťažná konferencia Junior Internet a možno z malej časti súvisí aj s tou témou umenia, ktorú sme tu mali dnes, pretože aj na tejto konferencii pre žiakov základných stredných škôl budú účastníci prezentovať svoju tvorbu, ale zase v tom digitálnom prostredí, takže grafiku opäť vytvorenú na počítači, webové stránky, aplikácie, ktoré vytvorili, alebo rôzne vzdelávacie projekty, alebo aj texty, ktoré píšu a zverejňujú na webe. Táto konferencia sa koná 23. a 24. apríla, čiže už budúci piatok a sobotu a nájdete ju na stránke juniorinternet.sk, kde ju môžete sledovať aj naživo. Takže ďakujem veľmi pekne ešte raz, teším sa na spoluprácu a prajem vám ešte všetkým pekný večer.